Ako pre divákov a poslucháčov je ľahké si povedať, že niečo skúsim ja, ale pre malý, stredný, aj relatívne veľký e-shop to nemá byť vaša expertíza, ako keby vedieť ušetriť pár percent z ceny tovaru, lebo si to urobíte sami, ten risk je tam oveľa vyšší ako možný zisk. A tá expertíza e-shopu a celkovo akože online podnikania by mala byť skôr v tom, že viete robiť marketing, viete robiť dobré služby, viete robiť s tým produktom samotným, ale ten dovoz a to, aby ste, to je akože ľahšie a správnejšie to na niekoho hodiť. Kým vy nie ste obrovský e-shop, ktorý má nákupné oddelenie a ľudí s tou expertízou in-house, tak je zbytočné, aby ste sa vy to snažili nejak riešiť sami. Samozrejme, treba mať reálne očakávania, že buchnem do stola a poviem, že dovezem niečo za 1,000 eur. To sa asi nie úplne oplatí, ale ten dovoz, ako keby, aké sú tie hranice, kedy sa už to oplatí ako keby riešiť, že tých 1,000 eur je asi málo, ale ja neviem, je to 10 000 alebo 20 000, že keď ti príde nejaký dopyt, kde je tá hranica, kedy si povieš, že sakra a že fajn? Akože my štandardne sa snažíme s tými firmami rásť. Čiže keď niekto začína a že zatiaľ má nejaký vlastný e-shop a robí dropshipping a chce pridať nejaké prvé produkty, tak my ich nejako akože nenútime do veľkých objemov, lebo chápeme, že na začiatok si treba ten produkt ochytať, otestovať si tú spoluprácu a všetko. Čiže štandardne od tých 3 000 eur objednávky akože úplne v pohode riešime. Lebo ideme do toho s tým, že tá spolupráca bude dlhodobá. Máme veľa klientov, s ktorými sme vyrastli v podstate z nuly. Takže my vždycky sa snažíme ísť tou proklientskou cestou, že nie dávať nôž pod krk, že tuto za 20 000 niečo hneď objednaj, lebo vieme, že aké sú možnosti toho trhu a ľudia sú veľakrát takí nedôverčiví voči Ázii a potom, keď už im príde prvá objednávka, tak sú veľmi spokojní a už tá druhá objednávka je ambicioznejšia, čo sa týka počtov. Hej. Lebo snažím sa prísť na to, že ako keby čo odporúčiť divákom a poslucháčom, lebo často majú dodávateľov z Európy, z Poľska, z Turecka, z hocikade, že a nakoniec kupujú ten tovar z Číny len cez niekoho. Je to ľahšie, majú to tu, proste vedia to do niekoľkých dní mať ako keby na sklade. Kedy sa oplatí začať rozmýšľať nad tým vynechaním toho chainu, ako keby, že toho ďalšieho sprostredkovateľa, že ísť cez vás ako sprostredkovateľa, ale priamo na toho výrobcu. Že kedy by si to už odporúčala? Vtedy, keď má firma zabehnuté procesy a už sa potrebuje odlišiť nejako inak, lebo to, že vy prídete teraz do nejakého skladu v Poľsku alebo v Holandsku zobrať si tovar, tak to môže, aj to robí každý iný e-shop. To znamená, že keď už si poviete, že nechcem predávať to, čo predávajú všetci, tak vtedy to začína mať zmysel, ale akože ideálne je už mať nejaké portfólio, ktoré funguje a ktoré si viete prísť zobrať do Poľska a medzi tým pozrieť sa na kategórie, ktoré sa veľmi dobre predávajú a začať napríklad s 2-3 produktmi, či už také, ktoré sú akože bestsellers, alebo také, o ktoré rozšírite vaše produktové portfólio a nejako sa odlišovať, lebo ako budovať nejakú dlhodobú konkurenčnú výhodu na tom, že kupujem ten istý tovar z Poľska, je podľa mňa dosť zbytočné. Akože často sa nám ozývajú e-shopy, či už sú to vlastne s nábytkom, alebo s nejakou kozmetikou, alebo hráčky. No a teraz oni majú nejaké portfólio a chcú napríklad nejaký prvý vlastný produkt alebo chcú úplne prispôsobené vlastnosti toho produktu. Môže to byť niečo jednoduché ako kresielko hojdacie, len napríklad v Poľsku majú všetci zelené vankúše a vy budete chcieť rúžové a ten ratan bude inej farby a už je to niečo iné na začiatok. Akože nemusí to byť niečo, že vy si nadizajnujete nový produkt a teraz wow, ideme zboriť svet tým. Čiže dá sa začať aj jednoduchými vecami, alebo tak, že odsledovať tie trendy a prísť nejakým produktom, ktorý tu ešte nie je pár mesiacov predtým, ako tu bude. To je akože dobrý point, že ja to vidím napríklad na veciach do dielne, že tam ako keby vidím tých výrobcov, také, že nemyslím Makitu, Metabo a neviem akých tých etablovaných, ale proste už aj, ja neviem, Parkside, čo je v Lidli, Šepách, neviem čo proste, že tie vrtačky sú veľmi podobné, že
že vidím, že ako keby, alebo Kinekus má nejakú vlastnú značku, veľa takýchto ako keby hobby marketov, aj menších, aj väčších, už má nejaké vlastné značky, ale vidím, že tie vrtačky sú do veľkej miery podobné, že zjavne sú z jednej továrne, ale každá je niečím trošku iná, že ono, keď si to tak predstavíte, tak to nie je o tom, že máme týchto 3 druhy vrtačiek a vyberte si, akú chcete farbu a aké tam chcete logo. Vy si do nejakej miery môžete prispôsobiť tú kvalitu spracovania, kvalitu súčiastok, kvalitu pri tých vrtačkách, ja neviem, batérií alebo čoho. Takže vy si viete ako keby vyskladať ten produkt, ale zároveň to nie je niečo úplne nové, čo tam musia inžinieri kresliť teraz CNCčkovať, neviem čo. Proste je to ako Lego, len vy si to proste poskladáte z nejakých súčiastok a bude to trošku iné ako všetko ostatné, ale nielen farbou a logom, ale aj parametrami. Že vy keď viete, že tie vrtačky sú zlé, že vlastne oni nie sú v bohejakej kvalite, tak viete ich mať trošku drahšie, ale akože možno, že aj výrazne lepšie. Takže ono pri tých vlastných tovaroch sa na to netreba pozerať, takže ja si tu teraz nakreslím na papier novú sedačku z ratanu a teraz všetci v Číne len čakajú, kedy ju budú môcť vyrábať, ale skôr o tom poradiť sa, že OK, že toto sú nejaké bestsellery u nás v e-shope, čo by sme mohli robiť iné, akým spôsobom by sme mohli pristúpiť k vlastným tovarom, k vlastnej značke. A vy to nemusíte vymýšľať úplne od začiatku. To, že teoreticky tú kombináciu všetkého možného možno niekto predáva ešte v Tadžikistane, vám môže byť akože jedno. Vy sa musíte prispôsobiť tomu, že nemáte tú kapacitu na to robiť vlastný vývoj produktov, ale vy máte tú kapacitu na to vyskladať si ten vlastný produkt, ktorý bude iný ako ostatný. Predpokladám, že to je asi tá cesta, ktorou by sa dalo ísť, nie? Áno, a pri takýchto produktoch, ako si spomínal, tak tam je vhodné ísť na nejaký veľtrh. Ono tých veľtrhov a výstav v Číne alebo celkovo v Ázii je veľa a mnohí tí dodavatelia, ktorí tam vystavujú, ani nie sú dohľadateľní na nejakých portáloch, ako napríklad Alibaba alebo Made in China, ktoré som už spomínala, lebo oni prídu dvakrát tam niečo vystavovať, naberú objednávky na celý rok a oni nepotrebujú sa tam na Alibabe potom rozšúvať nad niekým, kto im napíše, že chce jeden kufrik tých vrtačiek a podobne. Čiže veľa firiem takto funguje a aj my, keď s nimi dlhé roky robíme, tak doteraz sme ich nenašli napríklad na žiadnych takýchto portáloch, lebo oni to nepotrebujú. Čiže či už akože ísť na nejaký Canton Fair alebo na nejakú inú výstavu podľa toho, že v čom človek podniká, lebo každá firma má svoje iné potreby a nemá zmysel napríklad, keď robíte so stavebnými strojmi, ísť na Canton Fair, tam napríklad je vhodná Bauma, ktorá je každý druhý rok v Číne. Čiže tých veľtrhov je veľmi veľa, treba si nájsť to svoje, ale určite je to lepšie ako hľadať naslepo na internete a spoliehať sa na nejaké portály.